Proti migrantom? Alebo proti komu je ten plot? My sme národ teroristov. On nemá čistý svedomie. Preto sa pýtam, a vy to veľmi dobre viete, a my si na to môžeme všetci odpovedať. Kto je zodpovedný za imigráciu do Európy? Amerika! To sú tí, ktorí zničili celý sever Afriky, ktorí rozkladajú Blízky východ, a to sú tí, ktorí broja za to, aby sme všetci boli v tej organizácii, ktorá sa volá NATO. Ešte sa mi to aj rýmuje. Ale my sme mali dosť vojenských paktov. Ja si osobne myslím, že náš štát, náš malý štát a náš dobrý štát, náš slovenský štát a naši občania túžia po neutralite. Veľmi túžia po neutralite a preto nepotrebujú a nechcú žiaden pakt. To je prvá myšlienka, ktorú by som bol rád, aby sme si odniesli z tohoto nášho stretnutia. Druhá myšlienka, toto by mal byť náš národný záujem a všetci by sme mali za to bojovať a všetci by sme mali za to pracovať a presvedčovať jeden druhého, aby sme sa stali neutrálnym štátom, aby nás uznali mocnosti. A tretia myšlienka, ktorú vám chcem povedať, zbytočne budeme rozprávať o tom, že sme proti politikom. Pretože ani jeden z tých, ktorí sú dnes vo vláde a v Národnej rade, nie je politik. To sú štátni úradníci. Pretože politik pre mňa je Putin. To je politik. A to nie je len politik, ale to je štátnik. Zbytočne ich nazývate politikmi. To je moc hrdý názov pre nich. To znamená, že Slovensko by malo byť s takými politikmi a s takými štátnikmi, ako majú niekde inde v zahraničí, ktorí si vedia vážiť a presadzovať národné záujmy. A posledná záležitosť je, že som zvedavý a budeme veľmi pozorne sledovať, čo títo naši tzv. Politici dokážu v predsedníctve Európy. A či dajú jasne najavo, že nechceme a neželáme si žiadne kvóty, neželáme si tú inú kultúru a neželáme si to niečo, čo nás bude dennodenne ohrozovať. Spoločne za Slovensko je veľmi dobrá a krásna iniciatíva. Prosím vás pekne, treba to šíriť. Lebo ja si nemyslím, že keď nás je tu teraz málo, že by nás nemohlo byť na budúce viac. Držme sa a bojujme za slovenský znak, slovenskú vlajku a slovenský národ. Ďakujem vám.